Also z češtinu, to je mehr tak svoje lepšine, ale najviac to, som ja tam videl, also tie Češáci, či byli, also čtyria z Vietnama, to byli Vietnamky, a kombi kliešte, to sú kombinačky, a ja som trebal jedné kombinačky, jenom přece im pravil, že mi prošli dal kombinačku. A všetci sa započali smieť. Kombinačka to je žoňaca sputná garnitúra. Také môže si ty do črodka vstúpiť. No. Ale to sú veľa vecov, že to samé srbské slovo má v češtine celé ináč význam. Základ je tam núžnik a hode je tam kermuša.